V jednej dedinke chudobná žila chudobná rodina. Ocko, mama a 10 detí. V tejto rodine žilo aj jedno dievčatko, o ktorom vám teda zahráme naše dielko. Ahoj, deti! Volám sa Helenka Kovalská. Priznám sa vám, že už keď som bola malá, tak som v srdiečku mala takú krásnu túžbu. Ja som sa chcela stať svetou. Viete, niekedy sa mi nedarilo poslúchať mojich rodičov, niekedy som sa aj pohnevala so súrodencami. Ale dôležité je, že vždy som sa snažila to napraviť. A okrem toho, veľmi ráda som chodila za pánom Ježišom do kostola na svätú omšu. Ako Helenka rástla, tak aj v nej silnila taká túžba stať sa reholnou sestrou. A keď už bola taká väčšia a cítila, že naozaj by chcela byť so sestričkou, tak prišla za ockom a mamičkou a povedala im to. S vami, ocko, chcem byť reholnou sestrou. Lenže rodičia neboli z toho vôbec nadšení. Keďže boli chudobní, tak im povedali, Helenka, ale my ťa potrebujeme doma. My nechceme, aby si sa stala reholnou sestrou. Zostaň s nami. A ja som si tak teda pomyslela, že dobre. Keďže som sa snažila stať svetou, tak som si povedala, že musím tých rodičov poslúchať. A preto som si vravela, že budem ignorovať, teda nebudem si všímať to volanie v mojom srdiečku. A tak vlastne Helenka rástla ďalej a raz večer bola na takej detinskej zábave tancovačke so svojou kamarátkou a stalo sa jej niečo veľmi zvláštne. Ach, ako sa mi krásne tancuje. Ten tanec je taký krásny. Ale čo to? Ja vidím pána Ježiša. Helenka uvidela pána Ježiša a ten bol veľmi smutný deti. Pozeral sa na ňu takými smutnými očami a hovoril jej, Helenka, dokedy budem ešte čakať? A Helenka pochopila, čo pán Ježiš od nej chcel. Och, Pane Ježišu, prepáč mi, že som si nevšímala tvoje volanie. Hneď urobím to, čo chceš ty. A viete, čo to bolo? Helenka hneď odišla do kláštora a stala sa reholnou sestrou. Prijala reholné meno sestra Faustína a ostala žiť v kláštore. Kým tam bývala s tými sestričkami, bola veľmi dobrá, milá, láskavá ku všetkým, ktorí stretla k deťom, chorým, opusteným alebo smutným. A počas toho svojho života v kláštore, predstavte si, čo všetko robila. Bola tam záhradničkou, bola tam vrátničkou a pomáhala v kuchyni. Ale stále bola veľmi dobrá. A čo myslíte, decka? Pán Ježiš bol ešte stále smutný? Už nebol smutný. Bol veľmi šťastný, pretože sestra Faustína urobila presne to, čo od nej žiadal. Jedného večera, keď sa vrátila z modlitby, stalo sa jej opäť niečo veľmi zvláštne a veľmi úžasné. A uvidela som pána Ježiša s nohami, ako by kráčal ku mne. Jednu ruku mal vystretú na požehnanie a druhú mal položenú na hrudi. Odtiaľ zo srdiečka išli dva lúče. Jeden bol červený a druhý bol bledý. Pán Ježiš ma naučil, ako sa má modliť k Božiemu milosrdenstvu. Poprosil ma, aby som tú modlitbu naučil všetkých ľudí na svete a zvlášť aj vás, deti. A okrem toho mi povedal, preukazuj Božie milosrdenstvo všetkým ľuďom okolo seba, vždy a všade, skutkom, slovami a modlitbou.